Dobrý deň. Na dnešnom stretnutí sa budeme venovať umeleckému smeru, ktorý sa zapísal do dejín pod názvom romantizmus. Romantizmus je umelecký smer, ktorý radíme do prvej polovice 19. storočia, ale opäť je to veľmi taký všeobecný časový údaj. Musíme myslieť na to, že romantické tendencie vo svete začínajú už pred začiatkom 19. storočia, viažu sa najmä k francúzskej revolúcii a mnohé romantické princípy, najmä realizované v architektúre, napríklad na našom území, ešte objavujú aj na prelome 19. a 20. storočia. A romantizmus vzniká ako priamy protiklad toho predchádzajúceho obdobia, tak to zvyčajne v dejinách kultúry býva. Vzniká teda ako reakcia na klasicizmus a na jeho racionalistické pravidlá. Klasicizmu dominuje rozum, racionalita, vyjadrená tou myšlienkou Reného Descartesa, myslím teda som. A oproti tomuto chladnému, racionálnemu prístupu k životu a k okoliu a k svetu, ako reakcia na to prichádza romantizmus, ktorý preferuje predovšetkým cit. A romantizmus sa objavuje najskôr v literatúre. A my vieme, že klasicistická literatúra mala veľmi pevne postavené pravidlá, formulované Nicolasom Boileau v jeho diele Ars Poetica. A z týchto okov pravidel, z tejto klietky pravidel sa romantizmus chcel vymaniť. Teda oproti racionalite, ktorú preferuje klasicizmus, romantizmus sa zameriava predovšetkým na citové prežívanie vecí, je charakteristický návratom k prírode. Veľmi často sa romantizmus v rôznych formách vracia do minulosti. Predovšetkým tie národy, ktoré neboli slobodné, ako povedzme Slováci v rámci Rakúsko-Uhorskej monarchie, hľadajú svoje historické korene, svoj dôkaz, že ten národ je svojbytný a že jeho existencia trvá dlho, to znamená, že má svoje korene v hlbokej minulosti. To bol dôvod, prečo sa mnohí národní buditelia obracali do histórie, do minulosti. No a keďže hovoríme o tom, že romantizme dominuje cit, tak samozrejme ten cit najvášnivejší je láska a práve tá tragická, zničujúca, bolestná láska nielen vo vzťahu ku osobe opačného pohlavia, ale aj vo vzťahu, povedzme, ku svojmu tragickému osudu národa, povedzme, je jednou z dominant, ktoré sa v romantizme objavujú. A pripomeňme si v stručnosti niektorých významných predstaviteľov romantickej literatúry vo svete, tak asi tou najväčšou ikonou je Victor Hugo a jeho slávny román Chrám Matky Božej v Paríži, ktorý sa viaže ku Notre Dame, parížskému chrámu. Nezabudnutelné postavy z tohto románu sú Esmeralda alebo Quasimodo. V Británii je to Lord George Gordon Byron, ktorý sa preslávil predovšetkým svojou lyrickou básnickou skladbou Childe Haroldova púť, ktorá je do veľkej miery takým nejakým osobným vyznaním z dojmov po cestách, ktoré uskutočnil Byron po celej Európe. Predovšetkým si vytvoril veľmi silný vzťah ku Grécku, ktoré v tom čase začína bojovať proti tureckej okupácii, tureckej nadvláde a sám Byron sa aktívne tohoto boja za grécke národné oslobodenie zúčastnil. A z nemeckých autorov si musíme spomenúť Johanna Wolfganga Goetheho, ktorý sa preslavil predovšetkým svojím Faustom, ale dielo, ktoré je výsostne romantické a zachytáva vnútorné trampoty
zamilovaného, nešťastne zamilovaného človeka. To zobrazil v románe Utrpenie mladého Werthera. Z ruskej literatúry jedným z najvýznamnejších romantických autorov, básnikov je Alexander Sergejevič Puškin a var jeho vrcholné dielo Eugen Onegin je takým už prechodom vlastne od romantizmu ku realistickým princípom, zachytáva osudy inteligentného, ale unudeného šlachtica Eugena Onegina, ktorý sa dostáva do vzťahu s dvoma ženami, s Olgou a Tatianou, a práve tá Tatiana prežíva takú veľmi silnú platonickú lásku vo vzťahu k Oneginovi, ktorý ju ale odmieta. A tento príbeh nielen lásky, ale aj osudu tohto šlachtica, ktorý strátil vlastne všetky nejaké ideály a inteligencia mu nepomáha k šťastnému životu, je práve príbehom tejto liricko-epickej, básnickej skladby, ktorú vytvoril Puškin. Friedrich Schiller, takisto nemecký autor, sa zapísal do dejín literatúry svojim dielom William Tell, kde opäť zachytáva taký veľmi silne emotívny príbeh, ktorý súvisí jednak s láskou otca k synovi a jednak s oslobodením Švajčiarska a dobitím jeho nezávislosti. Tento obrázok zachytáva tu asi najznámejšiu scénu z Williama Tella, kedy otec na požiadanie miestodržiteľa má zostreliť jablko z hlavy svojho syna. On to spraví, ale má pripravený druhý šíp a keď sa ho miestodržiteľ pýta, prečo si ten druhý šíp pripravil, prizná sa, že keby bol náhodou trafil syna na miesto jablka, tak tým druhým šípom zabije miestodržiteľa. A začína sa séria takých dramatických udalostí, ktoré nakoniec vedú až k tomu boju Švajčiarska za nezávislosť a za osamostatnenie. Vrátime sa ešte do Británie. Percy Bysshe Shelley svojou lirickou básnickou skladbou Odputaný Prometeus sa radí takisto k romantickým básnikom. Poézia práve preto, že je akosi dominantnejšia vo vyjadrovaní vnútorného sveta, vnútorných pocitov lirického hrdinu, tak je dominujúca aj v romantickej literatúre. Shelley si za taký symbol slobody, ktorá je takisto dominantnou hodnotou romantizmu ako takého, vybral Prometea z gréckej mytológie, ktorý je známy tým, že ukradol pre ľudí oheň bohom a za to bol potrestaný prikovaním ku kaukaskej skale. A práve ten symbol spútaného človeka, ktorý trpí za niečo dobré, čo vykonal, a túžba po jeho oslobodení, to je zase jeden z romantických motivov, ktoré boli veľmi vhodné na literárne spracovanie. A motív slobody, nadobudnutia slobody je pre romantikov taký najpríznačnejší alebo patrí medzi tie hlavné princípy, ktoré sa v romantickej literatúre objavujú a súvisí to samozrejme s dejinnými udalosťami. V prvom rade s Veľkou francúzskou revolúciou z roku 1789, ktorá začína dobitím Bastily. Je to revolúcia smerujúca ku, alebo mala smerovať ku trom základným hodnotám: sloboda, rovnosť a bratstvo, teda naozaj také idealistické princípy, aj keď vieme, že to nie celkom dopadlo podľa týchto princípov, tak na začiatku naozaj stála táto veľká túžba po slobode, po rovnosti a po bratstve. A potom po potlačení tejto revolúcie alebo jej prechode do obdobia vlády cisára Napoleona sa
po Napoleónovej vláde v roku 1815 vo Francúzsku opäť vracia režim pod vládou Bourbonovcov, ale ten proces revolúcií, tá túžba pre dosiahnutie občianskej slobody sa už nedala nejakým spôsobom utlmiť. Ďalšia revolúcia vzniká vo Francúzsku v roku 1830 a v roku 1848 vlna revolúcií za občianske, ale aj národné práva, to je taká novinka, zachváti celú Európu a samozrejme Habsburskú monarchiu a tu zohrajú svoju úlohu predovšetkým Štúrovci, s ktorými sa veľmi úzko romantické umenie spája. A aby sme pochopili, čo je dominantné a dôležité pre romantických autorov, či to boli literáti, alebo to boli výtvarní umelci, je to predovšetkým naozaj tá vášeň, ten cit. Takže ak tento obrázok reprezentuje niečo, čo by sme mohli pomenovať racionalizmom, kde presne popisuje alebo chce objektívne zachytiť nejakú skutočnosť, tak tento druhý obrázok, ktorý takisto vyobrazuje kone, a ten kôň je len prostriedkom pre vyjadrenie vnútornej túžby, vnútorných pocitov romantického človeka, romantického hrdinu a tomu dominuje predovšetkým sloboda. A pomôžeme si trošku touto takou zvláštnou časovou osou, ktorá je postavená na sinusoide, kde os X je osou, ktorá nám zobrazuje čas a os Y je os, ktorá nám zobrazuje osciláciu medzi preferenciou rozumu, racionality a na druhej strane citu, respektíve viery. A prichádzame na takú zaujímavý poznatok, kde sa ukazuje, že tie princípy protikladné rozumu a citu sa v dejinách kultúry naozaj takmer pravidelne striedajú. Ak antická filozofia bola postavená predovšetkým na nejakej racionalite, takisto antické umenie rímske, tak grécke aj rímske, keď si spomeneme povedzme napríklad na sochárstvo, ale aj na architektúru, tak potom stredovek reprezentovaný románskym a gotickým umením naozaj v ňom dominuje predovšetkým viera v Boha. A renesancia je akýmsi návratom k antike alebo prvým návratom znovuzrodením antiky. Nasleduje barok, kde opäť dominuje viac cit a viera. Klasicizmus, naopak druhý návrat k antike, ktorý je reprezentovaný prísnym racionalizmom, Descartovým racionalizmom. No a prichádzame k romantizmu, ktorý je vlastne opäť smerom, kde dominuje cit. No a príde realizmus na druhej polovici 19. alebo na prelome 19. 20. storočia, ktorý sa prejavuje úsilím o objektívne zobrazenie sveta. Ide tam o typizáciu hrdinu a zachytenie takých tých hlavných typických prejavov alebo znakov alebo procesov, ktoré charakterizujú nejakú spoločenskú vrstvu alebo dianie v nejakej spoločenskej vrstve. Takže my sa s romantizmom ocitáme opäť v tej hornej úvrati, ktorá je typická pre preferenciu citu. Poďme sa pozrieť, ako to vyzerá, alebo rozmeniť si to nadrobné. Teda základné romantické princípy sú predovšetkým základnou hodnotou je sloboda, a to sloboda jednotlivca, sloboda občianska v rámci občianskych práv v rámci štátu. K tomu smerovala revolúcia vo Francúzsku, predtým samozrejme nejaké vyhlásenie nezávislosti Spojených štátov amerických a k tomu smerovali aj udalosti roku 1848, povedzme v Habsburskej monarchii. Ale okrem tej slobody individuálnej a občianskej sa tu pridáva ešte aj sloboda národná, teda akési právo národov na sebaurčenie. A túto myšlienku prvýkrát otvorili práve Spojené štáty americké.
preferujeme teda v romantizme sa cit, a to taký až extrémny, by som povedal, vášeň, láska, ako som predtým hovoril, láska mnohokrát bolestivá, zraňujúca. A pokiaľ ide o postavy, ktoré sa objavujú či v literárnych dielach alebo vo výtvarných dielach, sú charakteristické idealizáciou. O tom si za chvíľu povieme viacej. Témy, ktoré dominujú či literatúre alebo výtvarnému umeniu alebo dokonca architektúre, sú charakteristické historizmom. A historizmus je taký návrat do histórie z rôznych dôvodov, o ktorých budeme za chvíľu viacej hovoriť. A oproti tým presným pravidlám literatúry a umenia, ktoré sa opieralo predovšetkým o predchádzajúce hodnoty, najmä antiky a potom povedzme renesancie, sa začína preferovať ľudová slovesnosť. Veľmi pekne to vidieť predovšetkým na slovenskej literatúre, na literárnych dielach štúrovskej generácie. Romantický hrdina je charakteristický tým, že je to veľmi silná osobnosť. Ten individualizmus je jednou z dominantných črt romantizmu. A oproti racionalite a objektívnemu skúmaniu skutočnosti je tu postavený subjektivizmus, teda subjekt, to, čo prežíva jednotlivec, je to, čo zaujíma romantických autorov. Pokiaľ ide o témy, ktoré zaujímajú romantického hrdinu, sú to také vznešené idei, predovšetkým idei slobody, možno rovnosti, možno bratstva, tak ako ich formulovala francúzska revolúcia. A preto tí hrdinovia sú často veľmi idealisticky ovplyvnení silnými ideálmi. No a znak, ktorý nazývame titanizmus, odvodený od tých titánov z gréckej mytológie, je vlastne znak, ktorým sa vyznačuje romantický hrdina. Za ten svoj ideál, vznešený ideál, je ochotný ísť aj do vopred prehratého boja, aj za cenu toho, že vie, že tento vopred prehratý boj ho môže stať dokonca aj život. Tak to odhodlanie, tá preferencia citu pri rozhodovaní, či sa do takéhoto boja vopred prehratého vôbec púšťať alebo nie, je tu úplne ukážková. Krásne nám na to poslúži príklad, povedzme, básnickej skladby Sama chalúbku Morho, kde hrstka slovanských junákov sa dáva do vopred prehratého boja proti rímskému cárovi, aj keď vie, že ide bojovať proti náramnej presile. Jedným z takých hlavných ideologov alebo inšpirátorov romantického myslenia bol švajčiarsky filozof, žijúci väčšinou vo Francúzsku, Jean-Jacques Rousseau. Tu v strede ho máme na obrázku. Je zobrazený alebo namalovaný v takom folklórnom kostýme Arménov. To Arménsko som si vybral aj ako vzor toho základného princípu, ktorý uznával Jean-Jacques Rousseau, a to bol návrat k prírode. Tvrdil, že človek je od prírody dobrý, ale pokazila ho spoločnosť, teda mal by sa vrátiť k tým prírodným koreňom. A vo svojej filozofii Jean-Jacques Rousseau veľmi silne presadzoval nároky človeka na osobnú slobodu a právo na rovné postavenie voči všetkým navzájom. A práve zo Žána Žaka Rousseaua, ktorý zomrel krátko pred vypuknutím francúzskej revolúcie, ideologicky čerpali
práve francúzski revolucionári. A treba ale popravde povedať aj to, že tie princípy, ktoré Jean-Jacques Rousseau presadzoval a ktorých sa dožadoval, priniesli aj množstvo nejakých tragických udalostí aj v jeho osobnom živote. Bol to veľmi zvláštny človek, ktorý vyskúšal veľmi veľa zamestnaní od rolníka až cez učiteľa a množstvo iných. Vystriedali ich celkom 13. Bol veľmi nestály a v podstate celý život ho živila jeho manželka. A napriek tomuto vzťahu k manželke, s ktorou sa nerozviedol, žil s milenkou, s ktorou mal 5 detí. Bola to taká veľmi jednoduchá, až skoro hrubá žena, s ktorou mal 5 detí, ktoré ale napriek tomu, že napísal dielo Emil alebo o výchove, ktoré malo byť takým vzorom toho, ako vychovávať deti, tak ani jedno z týchto 5 detí on sám nevychovával, ba dokonca tú milenku prinútil k tomu, aby ich dala hneď po narodení do sirotčinca. Trošku nám to pripomína také vznešené ideály neskorších revolucionárov, povedzme v Rusku, kde na jednej strane boli vznešené ideály, na druhej strane reálny život, v ktorom sa ten človek nejakým spôsobom odhalil a zlyhal práve v tých morálnych kritériách, ktoré sám akoby nastoloval. Takže toľko k Jeanovi Jacquesovi Rousseauovi. Poďme sa pozrieť, ako to vyzeralo v architektúre. Architektúra romantizmu bude ľahko vysvetliteľná pre toho, kto doteraz pozorne sledoval predchádzajúce umelecké slohy, pretože architektúra romantizmu je takým akoby obnovením tých predchádzajúcich slohov, preto tieto slohy voláme aj neoslohy alebo novoslohy, alebo niekedy sa im hovorí aj pseudoslohy, pretože majú znaky tých predchádzajúcich slohov, ale časovo patria do 19. storočia, teda sú oveľa mladšie než tie slohy, z ktorých odvodzujú svoje základné princípy. Pre architektúru romantizmu je charakteristický záujem o stredovek, súvisí to s tou vlastnosťou historizmus, o ktorej sme si hovorili. Hlavným vzorom, hlavne z počiatku, sa stávajú najmä stredoveké stavby, a to najmä gotické. Poznáme na tých neogotických alebo neoromanských stavbách také typické prvky týchto starých slohov, ako je napríklad cimbúrie, alebo vežičky, fiály, povedzme, alebo využitie chrličov, využitie lomeného oblúka napríklad, alebo v neoromanskom slohu združených okien. Teda tieto prvky sa objavujú v týchto nových stavbách. Nachádzame sa ale v 19. storočí, kde už sa začínajú používať nové stavebné materiály. Najmä vo veľkej miere sa začína používať železobetón alebo oceľové konštrukcie. A takisto tie nároky na určitý komfort a aj technický pokrok, ktorý umožňuje tieto nároky napĺňať, spôsobili, že síce sú to také mnohokrát kópie tých starších slohov, ale vnútorné vybavenie alebo materiál, z ktorých boli stávané, už zodpovedá moderným nárokom 19. storočia. Takto sa dostali napríklad do bojnického zámku splachovacie záchody alebo elektrický výťah alebo vôbec elektrifikácia celého tohto zámku, ktorý prešiel takouto vážnou predstavbou na prelome 19. a 20. storočia. A v druhej polovici 19. storočia nastupuje nový smer, realizmus, a spolu s týmto realistickým trendom sa do architektúry dostávajú nové inšpirácie, už nie len stredoveké, ale akoby sa rehabilitovala aj renesancia a neskôr aj klasicizmus a barok, takže vznikajú neorenesančné, neoklasicistické alebo neobarokové budovy, ako je napríklad táto budova Slovenského národného divadla, stará budova Slovenského národného divadla na Hviezdoslavovom námestí v Bratislave. Podľa určitých dispozícií sa jednotlivé neoslohy používali takých pre rôzne účely. V neoromanskom slohu alebo v neogotike sa stávali
kostoly, mnohé z nich sa stávajú v takomto slohu dodnes, ale aj hrady, respektíve ich rekonštrukcie, ako bol napríklad, ako je napríklad Bojnický zámok, ale vznikali tak aj budovy parlamentu, ako je napríklad britský parlament, alebo parlament v Budapešti. V neorenesancii sa stávali potom v tomto štýle kultúrne ustanovizne, školy, múzea, ale aj kaštiele alebo divadlá. No a ako sme povedali, koncom 19. a začiatkom 20. storočia sa presadzuje neobarok. Takým typickým príkladom je napríklad francúzska opera. U nás sú to najmä reduty, buď bratislavská alebo reduta v Spišskej Novej Vsi. Reduta je taký akoby predchodca dnešného kultúrneho domu. Je to budova, ktorá mala slúžiť na koncerty, ale aj tanečné zábavy, neskôr na filmové predstavenia. Takže bola takým kultúrnym prostredím, ktoré využívali občania jednotlivých miest. No a nakoniec to bol neoklasicizmus. Predovšetkým sem patria vládne budovy, mestské šlachtické sídla alebo rekonštrukcie mestských šlachtických sídel pôvodných v tomto neoklasickom slohu, alebo je to napríklad táto budova, ktorá je dnes starou budovou sídla Slovenskej národnej galérie v Bratislave. Poďme sa pozrieť na najvýznamnejšie stavby. Toto je britský parlament v Londýne, ktorom dominuje neogotika. Neogotické znaky nájdeme aj na parlamente v Budapešti. Náznak takejto rozety, typické gotické okno s jeho lomeným oblúkom, ale že to nie je gotika pôvodná, vieme identifikovať napríklad podľa toho, že tu máme kupolu, ktorá nám pripomína kupolu Santa Maria del Fiore z renesancie. Takže tie prvky, ktoré sa na týchto neostavbách alebo romantických stavbách objavujú, nemusia byť len z jedného slohu, ten môže byť dominantný, ako je to v tomto prípade gotika, ale môžu sa tam aj pridávať ďalšie, alebo sú tam pridávané aj ďalšie, ktoré sú potom z mladších slohov. A slávnou stavbou, ktorá vzniká v neoslohu, je Sacré-Cœur v Paríži, kde nájdeme opäť veľa prvkov, ale tie, ktoré odkazujú na to najstaršie, sú tieto združené okná, ktoré nám navodzujú dojem románskeho slohu, alebo tento oblúkový vlis pod kupolou, alebo táto kvázi rozeta, ktorá nás odkazuje zase na gotiku. Opera v Paríži je krásnou ukážkou neobaroka, ktoré prechádza neskôr až do takého posledného zjednocujúceho slohu, ktorý nazývame secesia. O tom máme samostatnú prezentáciu. Toto je interiér parížskej opery, ktorý svojím veľkým prezdobením, využitím zlata, bohatej štukatúry, nástenných malieb vnútorných, barokovým iluzionizmom, ako to vidíme na obrázku tu, stropu tej opery, jednoznačne odkazuje na barokovú architektúru. Tento slávny nemecký zámok je takou reinkarnáciou opäť románskeho a gotického slohu. Kaštiel v Budmericiach, na ňom nájdeme znaky renesancie, to sú napríklad tieto pravouhle okna alebo rovné rímsy, ale nájdeme tu aj barokové prvky, ako sú tieto štíty, kde práve tie rovné línie sú narúšané rôznymi oblúkmi a podobne. Ale nájdeme tu aj strechy, ktoré nám odkazujú skôr na gotické stavby. Neogotický zámok v Rusovciach, ktorý čaká veľká rekonštrukcia, je typickou ukážkou neogotiky, ktorej dominuje samozrejme pravý oblúk. Lomený oblúk samozrejme. Lomený oblúk nájdeme aj na stavbe Bojnického zámku. Bojnický hrad samozrejme stál aj pred jeho rekonštrukciou a prestavbou, ktorú má na svedomí známy šlachtic, uhorský šlachtic Pálfy.
A bol teda zásadne zmodernizovaný, ako som povedal, vo vnútorných priestoroch zavedená elektrika, splachovacie toalety, elektrický výťah napríklad. A bol zrekonštruovaný teda v takom neogotickom a neoromanskom slohu. Slovenské národné divadlo radíme do neorenezancie, ale nájdeme tu samozrejme aj barokové prvky, to sú najmä tieto zakrivenia, alebo táto strecha odkazuje nám na renezanciu Rovna Rímsa, výzdoba spodnej fasády tzv. Bosážou napríklad. Ale tieto tympanoniky nad oknami nás skôr navádzajú opäť k baroku, čiže je to taký zmes opäť štýlov. Už som hovoril o redutách, vysvetľoval som, že to boli kultúrne ustanovizne slúžiace na viaceré účely, predovšetkým na kultúru a zábavu, koncerty, tanečné zábavy alebo neskôr filmové predstavenia. Tomuto účelu v podstate slúžia mnohé dodnes. Toto je krásna reduta v Spišskej Novej Vsi, kde už by sme našli aj secesné znaky, nielen neobarokové. A táto neobaroková budova, ktorá prešla pomerne nedávno veľkou rekonštrukciou, je slávna reduta v Bratislave. Poďme sa pozrieť na maliarstvo. My sme si hovorili, že romantický hrdina je charakteristický idealizáciou. Tú idealizáciu si ale netreba predstavať vždy len v tom pozitívnom slova zmysle. Ja som sa to snažil naznačiť týmito obrázkami. Ak toto sú nejaké základné proporcie, ako namalovať, alebo nakresliť ženskú postavu, niečo, čo je absolútne neutrálne. Na druhej strane tu máme, ako ukážka nám poslúži Julia Roberts zo známeho filmu Pretty Woman, je ideál tej krásy alebo taká tá dokonalosť ženskej krásy, ale v negatívnom slova zmysle som si ako príklad vybral Fantociho ženu a dcéru, ktorí sú zase ideálom tej, povedzme, škaredosti alebo tej zápornej stránky. Takže keď hovoríme o idealizácii v romantickej literatúre alebo v romantickom umení, treba ju chápať ako deformáciu reality alebo vybočenie z toho štandardu najpočetnejšieho do kladnej alebo do zápornej roviny. A takouto klasickou ukážkou je, povedzme, Quasimodo Viktora Iga, ktorý bol naozaj dokonale škaredý, mal hrb, nevidel na jedno oko, nevedel poriadne rozprávať a tak ďalej a tak ďalej. Že mal všetky také akoby negatívne vlastnosti vonkajšieho výzoru. Na druhej strane vo svojom vnútri bol zase ideálom dobroty, láskavosti, súcitu a tak ďalej a tak ďalej. A samozrejme Esmeralda, keď už spomíname Viktora Iga a jeho chrám Matky Božej v Paríži, tak zase bola tým ideálom krásy, bola taká pretty woman francúzského romantizmu. Takže stretneme sa tu s idealizáciou v jednej, v druhej podobe. Témy obrazov vyzdvihujú podobné princípy, aké sme nachádzali v literatúre. Samozrejme, predovšetkým je to sloboda. Ďalej, výnimočnosť jednotlivca a jeho vnútorných pocitov. Dôležité je teda vyjadrenie subjektívnych pocitov toho hrdinu, ktorý je tam vyobrazený, a jeho citov a pocitov. Veľmi často sú figurálne kompozície integrované do prírody, ktorá ale opäť nemá nejaký neutrálny charakter, ale vždy sa schýluje, alebo je tam zlé počasie, akoby búrka, zamračené, vietor, teda tie živly prírodné nejakým spôsobom pomáhajú autorovi obrazu vykresliť vnútorné duševné rozpoloženie svoje alebo toho hrdinu, ktorého zobrazuje na svojom obraze. Veľmi často sa aj výtvarníci vracajú do minulosti, do histórie, a ich idealizovaný postoj dal vzniknúť mnohým mýtom a legendám
ktoré glorifikovali silu lásky, citov, ale aj glorifikovali, povedzme, národ. To znamená, že tie romantické vyobrazenia nejakých príbehov alebo osôb, postav sú nie totožné s historickou pravdou alebo s historickou skutočnosťou, ale sú skôr úsilím o predloženie nejakého ideálu, ku ktorému by sme sa mali priblížiť. Ukážeme si to neskôr na konkrétnych dielach. Začneme francúzskym autorom Eugénom Delacroix. Toto je výjav, ktorý zachytáva výjav z Danteho pekla, kde Danteho, ktorý putuje peklom, sprevádza rímsky básnik Vergilius. Samozrejme, začnem od toho počasia, rozbúrená voda, zamračené, dym, tma, hmla, veľmi také silné gesta, veľmi silné emócie a samozrejme ľudia, ktorí boli potrestaní pobytom v pekle pre svoje nejaké veľké hriechy. Takže ide naozaj o veľmi silný, emotívny obraz. Toto je veľmi slávny obraz, ktorý zobrazuje udalosti Veľkej francúzskej revolúcie, sloboda vedie ľud na barikády, kde naozaj tá dominantná postava je sloboda, zobrazená ako žena s odhaleným poprsím, s vlajúcou vlajkou, dieťa, ktoré by malo sedieť v škole a namiesto toho máva dvoma pištolami a ďalší odhodlaný revolucionár, ktorý zjavne sa nezastaví pred ničím. To je naozaj vášeň, ochota ísť do boja, ktorý môže byť vopred prehratý, teda ten znak titanizmus, individualizmus, všetko to tu naozaj nájdeme. A spomente si, pred chvíľočkou sme si ukázali koňa, jeho základné proporcie a na druhej strane cvalajúce kone, symbolizujúce nejakú slobodu, vášeň a podobne. Toto je typické zobrazenie romantických koní v tom zmysle, že vyjadrujú veľmi silné emócie, veľmi silnú dynamiku. Gary Cole je ďalší francúzsky autor. Opäť tento obraz plť medúzy nás dostáva do prostredia rozbúreného mora, búrky ľudí, ktorí sú vlastne na hranici akoby prežitia. Nemeckým autorom, veľmi slávnym, romantickým je Friedrich. Opäť tu môžeme pozorovať nielen silu prírody, ale aj individualizmus, subjektivizmus. Zas tu táto zamyslená postava, ktorá sa pozerá do hĺbky. Naopak je tu človek, ktorý si zo strachu musí klaknúť a je v kontraste vlastne s tou silnou individualitou na pravej strane, ktorú len pozerá vlastne ponad ten kraj toho útesu. A je tu aj nejaká slabá žena, ktorá sa pridrža, takisto sa pozerá dole. Ale každý z nich je nejakým spôsobom osamotený v tých svojich pocitoch a tá prírodná scenéria pridáva tej typickej romantickej dramatickosti. Friedrichov obraz Opáctvo v dubovom lese zase nás smeruje k historizmu, vyvoláva takú akoby zvláštnu nostalgiu za časmi, ktoré sú za nami, ktoré sa nevrátia a akoby z toho vyplývala nejaká taká celivota a pominuteľnosť. Tento obraz takisto Friedrichov netreba nejako špeciálne ďalej komentovať, vyjadruje všetky tie princípy, ktoré sme si povedali o romantickom hrdinovi, individualizmus, subjektivizmus, titanizmus a tak ďalej. A ďalší z typických romantických obrazov Friedrichových, dve postavy, ktoré síce sú spolu, ale akoby tá mužská postava bola nejakým spôsobom osamotená, dramatická scéna, jednak zvýraznená mesačným svetlom, jednak tvárom, dramatickým tvárom tohto stromu. Osobitnou postavou, tak ako to obvykle býva v určitých historických obdobiach, ktorá sa vymyká z takého nejakého tradičného chápania alebo z tých základných prvkov, na ktorých sa viac menej akoby zhodli
autori istého obdobia. Aj tu v romantizme takúto postavu nájdeme. Je to britský maliar William Blake. Ukážeme si najskôr jeho obrazy, ktoré sa týkajú náboženských motívov. Toto je vlastne zobrazenie Boha, ktorý akoby začína vytvárať svet. Toto je Jakubov rebrík podľa starozákonného textu, kde Jakub spomenul, že videl vo sne rebrík až do neba a po ňom schádzali anielské bytosti, taká akoby vizualizácia komunikácie Boha s pozemským svetom. Toto je Danteho peklo, zobrazené tak, ako ho videl William Blake. To, čo je úplnou novinkou vlastne týchto obrazov, je predovšetkým ich forma, ich farebnosť. Je to niečo, čo sa nepodobá na realitu, ani nie je prvotnou úlohou zobraziť realitu takým tým fotografickým spôsobom, ale ide tu naozaj o vyjadrenie nejakých veľmi silných pocitov a to tomu pomáha farba, aj tvary, aj isté deformácie na týchto obrazoch. A Blakea považujeme aj za takého akoby predchodcu moderného smeru, posledného zjednocujúceho smeru 19. storočia secesie. A keď budeme hovoriť o secesii, treba si spomenúť na buď tento obraz Lota a jeho dcer, alebo na tento obraz Newtona, kde naozaj nájdeme veľa typických prvkov charakteristických práve pre secesiu. Na záver ukážok Blakeovej tvorby som vybral tieto dve ilustrácie. Blake bol povolaním pôvodným rytec, robil preto veľa ilustrácií do kníh. Objavuje sa tu téma kolonializmu, jeho následkov, rasizmu. Tento obrázok Európa podopieraná Afrikou a Amerikou nám odkazuje na oveľa starší obraz troch grácií, ktorý poznáme ešte z renesancie, je tam veľa, veľa podobností a naznačuje taký ideál, ku ktorému by sme mali podľa Blakea dospieť, nejakého harmonického súžitia ľudí všetkej, každej pleti a akéhokoľvek pôvodu. Naopak, obžalobou metód, ktoré používali európski kolonizátori vo svojich kolóniách, je tento obraz Černocha, ktorý je zaživa zavesený za rebro na šibenici, ktorý netreba komentovať, ktorý veľmi jednoznačne odsudzujúco hodnotí metódy, veľmi často používané vo vzťahu práve k Černochom. Treba si uvedomiť, že prelom 19. storočia a celé 19. storočie v podstate smeruje ku zrušeniu otroctva, neakceptácii otroctva. Tieto udalosti v druhej polovici 19. storočia potom povedú dokonca k občianskej vojne v Spojených štátoch amerických. Poďme rýchlo na Slovensko. Zopakujme si len veľmi stručne to, čo je známe z literatúry. Romantizmus na Slovensku sa viaže k štúrovskej generácii. Evangelické lyceum v Bratislave bolo takým centrom, kde sa štúrovci stretávali, liahňou štúrovcov v podstate. Štúrovské hnutie, aby sme si povedali tie najdôležitejšie veci, vyústilo v roku 1843 do uzakonenia spisovnej slovenčiny na základe stredoslovenského nárečia. Na tomto obrázku vidíme práve, ako prišli štúrovci si vypýtať požehnanie od Jana Holého na schválenie tejto novej spisovej slovenčiny. Začínajú vychádzať prvé politické noviny v slovenčine, v slovenskom jazyku, Slovenské národné noviny a ich literárna príloha Orol Tatranský. Štúr
sa stáva poslancom za mesto Zvolen v Uhorskom sneme, kde formuluje národné požiadavky slovenského národa, ktoré neskôr v roku 1848 boli spísané ako žiadosti slovenského národa, adresované najskôr Uhorskému snemu, a neskôr cisárovi, a ktoré smerovali k národnému oslobodeniu, ku vlastným školám, ku vlastnému snemu a tak ďalej a tak ďalej. A takisto je to obdobie tzv. Dobrovoľníckých výprav, kde sa slovenskí dobrovoľníci organizovaní štúrovcami pridali na stranu cisára proti uhorskej revolúcii, aby si vydobili svoje požiadavky od rakúskeho cisára, keď im ich uhorský snem zamietol. Pripomeňme si najvýznamnejšie osobnosti štúrovského hnutia: Ľudovít Štúr, Jozef Miloslav Hurban, Andrej Sládkovič, autor slávnej Mariny a Detvana, Jan Boto, autor slávnej smrti Janošikovej, Samo Chalupka a náš najväčší romantický básnik, dosahujúci naozaj európskych rozmerov, Janko Kráľ. Tento obraz Petra Michala Bohuňa zachytáva Janka Francisciho ako kapitána slovenských dobrovoľníkov. Je to veľmi slávny obraz. To, čo je na ňom romantické, je samozrejme práve ten individualizmus, idealizovaná postava slovenského dobrovoľníka v popredí odhodlaného. Hovorí sa, že Janko Francisci bol najkrajší a najviac ženami obletovaný štúrovec. No a pozadie, ktoré tvorí hrebeň Vysokých Tatier, tu vidíme napríklad známy Gerlachovský kotol, je lemovaný vlastne veľmi búrlivým počasím, ktoré má práve naznačovať tie búrlivé udalosti, ktoré priniesla revolúcia v roku 1848. Bohuň sa snažil zachytiť aj svoje okolie, ktoré dôverne poznal, prináša teda čosi nové do slovenského výtvarného umenia. Vidíme tu zhromaždenie slovenského ľudu z jary 1848. Vieme, že v máji v Liptovskom Mikuláši v tomto roku boli formulované žiadosti slovenského národa, že akoby tu boli práve predčítavané ľuďom. Tento taký pohľadnicový výjav nám najmä ukazuje také idealizované postavy pekne vyobliekaných, v krojoch vyobliekaných slovenských ľudí, čo asi veľmi nezodpovedalo vtedajšej realite. Takýmto idealizovaným obrazom je aj obraz Slováci z Hornej Oravy, ktorý opäť má za cieľ predstaviť čo najdôstojnejšie pekných ľudí v krojoch. Samozrejme, že ten obraz bol veľmi odlišný v mnohom od reality, o čom nás bez mihnutia oka presvedčí napríklad čítanie Boženy Slančikovej Timravy, Ťapákovcov a niektorých ďalších noviel. Jozef Božetech Klemens bol oproti schopnejšiemu a šikovnejšiemu a tvorivejšiemu Bohuňovi najmä dobrý portretista. Slávne sú jeho portréty Štúra alebo Sládkoviča, ktoré však okrem nejakej fotografickej presnosti veľmi nemajú čím zaujať. No a ukončíme Klemensom za naše rozprávanie o výtvarnom umení na Slovensku, pretože Klemensove malby máme aj my v Žiline, jednak vo farskom kostole na farských schodoch, kde jednotlivé časti oltárov alebo bočné oltáre sú vyzdobené Klemensovými malbami, a takisto kostol obrátenia svätého Pavla na Marianskom námestí má obraz svätého Pavla apoštola nad hlavným oltárom. Tieto malby sú takým dobrým štandardom, ale skôr kopírujú námety, ktoré boli známe zo svetového výtvarného umenia a nie sú typicky charakteristické pre tie romantické princípy, o ktorých sme sa rozprávali. To je všetko.
končíme naše rozprávanie o umením práve romantizmom. Stretneme sa niekedy na budúce pri moderných smeroch 20. storočia. Dovidenia.